Zdravím všetkých u nového videjka a dneska si ideme zahrať Dusty 3. Nevšímajte si, ako som to hlúpo načítal, lebo som to vôbec dobre nenačítaval. Ja neviem prečo, dneska je proste internet strašne zlý. No takže tak. A potreboval som už natočiť nejaké nové videjko. Zdravím všetkých ľudí, čo majú u mňa odber. A teším sa, ak sa vám budú tieto videá páčiť, tak sa na to budem veľmi tešiť. Tak. Ešte sa tam nedáva, ešte tam pôjde motor. A kde mám vlastne chladič? Kam to sem patrí? Kam to mám dať? Ešte to sú lagy. Kde to má chladič? To sa nespawnul chladič. Však tu lag je. No ja ho tu nevidím nikde. Zase to je debilné loadingy. Je to tam patrí. Niekde tam patrí. Počkaj, dovoľtaj sa tam. Máš tam to. No dobre, je tam. Treba vodu asi doplniť dobre. Máš? Vy ste bádali doplniť vodu? Kam to je krásne. To len keby to malo tie isté barvy. No. Strašne ráno teda máš vlastne von z auta. No a mi riadíš bomba. Kam? Ty riadíš nohami. Jak to štartuje? I don't know. Ne. Mám to zase neviem štartuje. Dobre, takže. Máme nenatankoval si. Nie. Ježiš, ja som odlomil dvere. Ježišmaria. Sedačky sú pekne vymodulované. Toto berem. Sedačky sú pekne vymodulované. Přidáš je. Čo na týchto dávke nachádzané všetko? Obananý, botýlka. Mám to dať do kufru alebo niekam prilepiť? Čo? Banán. Do kufru daj. Tak. To máme. Máme banán a teď nalepený. Nemáme zásobu dverí. Nejaký ďalší motor, ak by sme potrebovali. Je to nejako zhrcavené? To auto? Ktoré? Veď to, čo sme si teraz poskladali. Neviem. Tie kolesa mi prídu nejako nakrivo. Čo? To koleso je nejako nakrivo, to sa nekoleso. No zóba. To zločí našiel. Počkaj. Dá? Počkaj, to jsem si spočítal. Už tam máme obraz prilepený na auto. Co mu tam dal? Co to je? Počkej si to. This is the best place for us. Určitě.
Hej. Ja tak wytram dveře. Ještě mi že tam něco není. Čůra, že znáte, že? To zní, jaký by si čůra, znáte, že? Ja viem. No bože, zobra to jabko z tej sebe. Hej, nemám ruku. Nemám ruku a jablko. Ja ti nevím, Karle. Tak. Nemám ruku a jablko, hej. A už nebudem hovoriť, čo znie ty kokos to rádio. Tak cez tú kapotu uvidíš najviac. Ty kokos. Tak zavri. To nejde. Držím, to máš jablko v ruke. Nie. Ja som ju zavral čo najviac. Tvoje... Ja, No, sit. Bo. Aha. Takže už nič iné nebereme. Aha. Veď jabko je tu hodené. Už teď čekám. Tak jak jsi získal to auto? Ja neviem. Ja som sa pripojil reálne. A už som ho mal. No běž, pojď. A vieš čo, zoberieme vozejk. Co? No. Máš sem vozejk. Nebuďme na cestě. Mám poloviční hangar. Musíme najít nějaké žrádlo. A nebylo? Kde sú všetky kolesa? K tomu autu. No tu niekde sú proste pohádzané, len ja ich nevidím. Však normálně máme všetky. Hej, ale k tamtomu autu, proste pohľadaj 2 kolesa ďalšie. A postavíme si to na toto. Máš? Buongiorno, pozor. Ježiši. Ježišmaria, si mi totálne narval. Pozor. Pozor. No to chcíplo. Nie, ja som tam dal na ručku, počkaj. To zažralo všetko palivo. Čo? Ty si to totiž nie mám za bosom nitro. Tak čo ideme? Jak sa to štartuje? F-kom. Poď. A buď tak dodržítaj nás. My prešli 40 metrov. Nevidím, jak rýchlo ideme. Ale prídeme už veľmi rýchlo. Víš, to je nejaká... Lepšia... Ježiši! Šmíka! Kameň! Stavíš šup! Aby nemáme žiadne kliky. A to je taký ten fejkový shop. Ten plný shop, kde musíš používať Robuxy. Ideme do Austrálou. Hej. Napravo máme slup. Majko mě už se vezu. Ticho buď. Ježiš. Ježiš. Au.
Dostaňme tu, dokým to je tam pískol bůrka. Já vidím tornádo! Já vidím tornádo! Je tam! Je tam. Tam, za mojimi dverami! Tam je! Už není? Dobré. A ako sa, že tu otočí auto? Zbapla sa tu strechu. Už sa to? Hej. Ježiši. Jak mám otočiť auto? Snažím Nemôžem ani vyjít. Daj. Pomoc. Au. Jako máme otočit? Nie. Jak sa to dostalo? Nějakou jsem se dostal vonku. Ty Bobík. Že? Ty Bobík. Ja mám auto naopak. A ja som sa čím zasekol. Pomoc. Ja sa mám dostať z auta. Já vím. Tam si má Bobík nevšimla. Čo se stalo s těmi dverami? Neviem. To je strašne zapípaná hra. Jak sa mám dostať späť? Jak sa mi zapomínam. Já se snažím vytěhnout ty posledné dvere. Jak sa vyhnúť? Pomoc. Čakaj. Nech sa zachránil. Mně zmizel magazín. Mně zmizel magazín. Ja sa tu plácam po zemi. Ježiš, to je autopeatrans. Našel jsem nám něco z auta. Čo? A začne sa smievať a ja ho vidím. Ja úplne že vidím, ja tu mám černotu. No tak vidím svetlo z auta. Tu nevím, nie je tu moje fotka. Dobré, pod nasednout do auta. No ja ho vidím. Kde je auto? What the fuck? Co mi stalo? Čo si ste spravil? Ja nič, ja neviem, ja nevidím ani sedačku. O! Si otočil? Zase autoroka, ty vole. Kam vyzlo? Tu. To je autoroka, ty kokos. Sme vsadnúť, keď ja ho... Jak tam má Tá prehodit? noc je taká hrozná, ja ho hovno vidím. A mám strašne malý hanger. Kde som? Niečo Čakaj. počujem. Je to auto... Neotočené. Ne. Je furt na streche. Niečo držím, ale neviem čo. Auto nestartuje. Čo držím? A ja som odrapil dvere nejaké. Ja si prčkám na nos. No a to je zamontoval na hlad. Keby som mohla aspoň svetla rozsvietiť. Sedíš nuka? Ne. Jsem nějaký furt bobnutý Bobík. Jenom zbyt nějaký šerákové.
mám tie lisky, ale chceš hrať. No tak, ja mám zase... No asi Ečkom. A ja tiež potrebujem niečo na kopanie. Hej, veď sú tu druhé lisky. Ale ja nič nevidím. Ja držím koleso. A kaďam tá benzínka? No proste nevidím. Čo, vidíš niečo? Donesol som ti baterku. Bola tam baterka? Konečne niečo vidím. Počkaj, No grabím tú baterku. Zober ju. No ale veď ona je tu, svieti na auto. Aha, dobre. Banán. Ja potrebujem banán. Ej, ty mi odnášiš banán. Ja chcípnem o chvíľku. Ja ti bežím po lisky. Tak prečo si mi držal banán? Ja som nevedel, že máš tak malý hanger. Ten banán skoro nedodal. No tak mám totálnu čiarku. Tak tie lisky sa asi nedajú zožrať. My sme prišli o kotlety. Bežím s liskami. Tu máš lisky. Kde? Tu. Kde? Skáčem pri nich. Čo sú za lejsky? Neviem. Roblox. Jak to sa žije? No zjezi ich, ja tu chcípnem. No tak. Id. Ej. No zažer ich. Proč to nejde? Víte, aj ten obal pomohol, ty kokos. No tak ja tu chcípnem. A kde mám to jablčko? To bolo to je doma hodené. No do prčí. No to zabilo? Na žrádlo. You travel as far as 1406 metrov. Return to lobby. Ja sa divím, že mi čucháš nohy, ty kokos. No, return. Takže. No. To je úplne náhodno. A to je totálne náhodou. To ide rýchlo, ale... No, ale prevrácia sa každých 5 sekúnd. Ticho buď. No. Takže, akože, no, videli ste, že ako sa nám darí v Dusty Drive. Do budúca tak sa trošku naučíme riadiť autá. No. Takže tak. A to bude asi všetko na toto video. Takže teda čau.